Kočky, tie vaše pobemy, viete čo? Ja som si, prosím pekne, sadla na dudel. A teraz čo ako? Čo? Som pana? Nie som pana? Ježišmaria, Pehy, Kristová noha. Čo to je? Strašne vážne to musíme si tie na pivo. Poďme na pivo aj borovičko. Poďme na pivo aj borovičko a poďme zháňať chlapci. Kočky, pomaly. Nemusíme ísť nikam. Viete prečo? Lebo nevieme chodiť. Ale vieš čo? Kebyže sme si aspoň tak na dvor. A na poľko? S maminkou. No, poďme s maminkou. Mami. Počúvaj. Ty išla by si s nami ako na piesok s nami, lebo tam je Janko je tam, Jožko s Marienkou. A počúvaj, Pečko, je to nezaujímavé, on sa aj zaviesha. Áno. A na čo? Vieš, lebo oni nám tak ako, oni nám neveria, že ty sa podobáš na Pokémona. Ľudská, tak sa nehovorí. Ja som dobrá, ja si zaslúžim privináčika. A vieš, že tu mám pre teba, pozri. To nie je privináčik,